Roky psychického teroru bývalý manžel mal navádzať ženu, aby skočila z okna alebo pod vlak. Psychický teror údajne prežíva žena z okresu Snina. Hovorí, že jej bývalý manžel ju navádza na to, aby skočila z okna alebo pod vlak. Potvrdila to aj polícia, ktorá už tento prípad vyšetruje. Žena tvrdí, že psychický teror zažíva už roky. S manželom sa preto rozviedla, no podľa nej je to teraz ešte horšie. Celých 35 rokov psychicky a citovo vydiera. Zatiaľ neznámy páchateľ mal v presne nezistenom čase v priebehu rokov 2014 až 2015 psychicky terorizovať 56-ročnú ženu. V prípade už polícia začala trestné stíhanie vo veci nebezpečné vyhrážanie. Chcel dosiahnuť, že sa spáchala samovraždu. Taktiež mala byť navádzaná, aby skočila z okna bytu, pod vlak, prípadne aby užila väčšie množstvo liekov. Podľa expertky trestný zákon pozná trestný čin účasť na samovražde. Keď niekto k niekoho pohne k samovražde, navádza ho na to, aby takéto niečo uskutočnil, ale treba povedať, že tá samotná samovražda musí byť v štádiu pokusu. Za takýto skutok hrozí páchateľovi trojročné väzenie. Ale v prípade, že je to na blízkej osobe, závislej osobe, osobe chránenej, tak môže byť trest odňatia slobody až do výšky 8 rokov. Žena nám povedala, že sa na políciu obrátila už viackrát, no podľa nej sa ani po rokoch nič nevyriešilo. Skontaktovať sa s mužom sa nám zatiaľ nepodarilo. Som si pripadala, ako keby žena v dnešnej spoločnosti žila stále v dobe atavizmu. Všetko teraz bude závisieť od dokazovania v trestnom konaní. Polícia ale zatiaľ nikoho neobvinila. Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.